slovo. Nepočítal som, že sa prihlásim do tejto rozpravy, ale keď som si vypočul príspevky, tak niektorých kolegov, tak len podporili to, čo si myslím o tomto návrhu zákona. Na začiatku sa vyjadrujem, že nepodporím tento zákon a zároveň navrhujem ho stiahnuť a vrátiť navrhovateľovi na tento návrh, vládny návrh zákona na dopracovanie. Chcem týmto poprosiť aj vás, kolegyne a kolegovia, aby sa tento zákon o cenzúre, o šliapaní po názoroch ľudí, aby ste ho nepodporili a aby ste podporili môj návrh na stiahnutie a na dopracovanie. Tak ako tu veľakrát zaznelo, tak ako aj viacerí z vás, a ja odsudzujem akékoľvek nenávistné názory, bez rozdielu, či sú od ľudí, od či poslancov LSNS republiky, nás OĽaNO, alebo kohokoľvek iného. Sú na to iné prostriedky ako OČTK alebo iní ľudia, ktorí môžu zabrániť nenávistným názorom a útokom, tak majú spôsoby, ako tomuto zabrániť. Určite nie návrhom zákona, ktorý cenzuruje a bráni vyjadriť názor. Ja nebudem dlho rozprávať, ale uvediem len pár príkladov, ako som spomenul na začiatku, že cenzúra už je na Slovensku niekoľko rokov. Ako som povedal, že Facebook... Haló, môžete kľud trošku? Poprosím vás o pokoj, vážené pani poslankyne. Pán poslanec Kuriak ešte chce vystúpiť. Nech sa páči. Alebo to prerušíme, pán poslanec? Nie, ja to dokončím. Chcete? Nech sa páči. No. Uvediem len pár príkladov, ako som spomenul, že Facebook ma pred dvoma dňami ma zablokoval. Zablokoval ma pri zverejnení statusu o prorodinnom balíčku. To bolo predvčerom. Ďalší príspevok bol, kde som sa vyjadril, ešte pred týmto návrhom zákona dal som status o cenzúre za názory, kde mi ľudia písali, že Facebook alebo niekto iný odstraňuje komentáre, podporné komentáre k mojim statusom. Takže tam majú priestor iba progresívne názory, ale keď sú nejaké názory, ktoré sa vyjadria v prospech hodnot, ľudia, ktorí vyjadrujú podporu cirkvi, rodinám a týmto normálnym tradičným hodnotám, takže nejakým spôsobom nemajú právo sa vyjadriť, ale ich komentáre sú odstraňované. Mnou určite nie. Ďalší, to bol príspevok spred dvoch dní. Ďalší príspevok, tiež spred dvoch dní, prianie krásneho dňa deťom na Sviatok Mikuláša a veľa dobrot. To možno bol tiež dôvod, prečo, že som tam napísal Svätého Mikuláša na zablokovanie môjho profilu. Ďalší status spred troch dní, kde zdieľam príspevok a s krátkym komentárom k samosprávam, k môjmu pozmeňovaku o prorodinnom balíčku. To bol tretí alebo štvrtý príspevok môj. Ďalší príspevok. Napísal som, citujem krátko, nech nás Pán Boh ochraňuje pred úradníckou vládou vymenovanou pani prezidentkou. Tak možno aj toto. Týmto som zatiaľ do živého, nevidím na tom nič zle. Áno, som proti predčasným voľbám a takisto som aj proti úradníckej vláde. Pán Boh naozaj nech ochraňuje Slovensko, aby nám tu vládli progresívci. S niekým iným. To nejdem menovať s kým. Ďalší príspevok bol k Richardovi Sulíkovi, kde som sa vyjadril, že Richard Sulík chce povaliť demokratickú vládu premiéra Hegera a tým aj celé Slovensko. Tento príspevok je z 5 dní. Pokračoval som tam krátko, že Richard Sulík túži pomoci, po pomste a po predčasných voľbách a že svojim správaním aj návrhom na odvolanie vlády ohrozí nielen Slovensko, ale samozrejme, že povalíte tým aj vlastných. Hej. Celá SAS spadne už úplne dole. To už nie ako teraz, že ste pri možno 4,1%, ale pôjdete úplne. Chcete povaliť demokratickú vládu. Takže možno toto bol dôvod, že ma Facebook zablokoval. Tam, no ešte čo spomeniem. Ďalší status bol spred 5 dní. Môžete byť ticho? Pani zo Sasky,
Pán poslanec, máme už 11. hodinu a veľmi sa ospravedlňujem. Ja som sa pýtal, že či to bude najdlhšie. Ale ma prerušujú. Ja asi už chcú sa, dožadujú sa hlasovania. Pán poslanec Sulík, neprerušujte. Ako. Pán poslanec Kuriak, ja by som navrhol, že by sme prerušili toto vystúpenie. Dohovoríte v pokoji, keď už bude, lebo to už nie je dobre. Aby vás aj počuli, lebo myslím si, že máte aj vy záujem sa podeliť s tým, čo ste chceli. Takže prerušujem rokovanie o tomto bode. Tak som skončil pri pánovi Sulíkovi. Keď som už pri strane SAS, že ako to asi funguje a v skutočnosti je s cenzúrou, tak spomeniem aj jeden príklad. Haló, kľud. Týkajúci sa strany SAS, môžem z tohto miesta povedať, že viacerých poslancov zo strany SAS ako ľudí vážim, aj napriek tomu, že majú iné názory, ale majú v svojich radoch napríklad takého človeka, nejdem menovať. Keď sme pri cenzúre, tak v strane SAS je poslanec, ktorého meno sa nevyslovuje, alebo aspoň ja ho nevyslovím, ktorý sa mi vyhrážal, že ak nezmením svoje názory, tak nasadí na mňa progresívne médium. Povedal som mu, že nech nasadí aj 2-3, že sa ho nebojím. A povedal mu, že stačí, áno, pozeráte po sebe, máte takého kolegu, on vie, ktorý to je. A keď som mu povedal, že sa ho nebojím, tak povedal, že stačí, že dvihne telefón, že progresívno-liberálne médium má už pripravený článok o mne, že stačí, že dvihne telefón a článok je vonku. Prešli možno o tej výhražky, neviem, 4 dní, možno aj menej, ale dajme tomu, že 4 dní. Článok bol vonku, plný grcaníc, svinstva, preustrovaný Facebook, môžem povedať aj pár rokov dozadu. Takže toto je tá cenzúra, hej, že to nie je len o Facebooku, ale to je priamo, tuto, v týchto laviciach sedí poslanec v strane Solidarita, máte taký názov, ktorý sa mi vyhrážal za názor, že ak nezmením niektoré názory, takže nasadí progresívne médium. To je aj, však to médium vie možno, dobre, nejdem ho tiež menovať, nebudem takémuto médiu robiť reklamu, len aby aj médiá si uvedomili, že čo sa tu deje. Takže toto je tiež jeden z ďalších dôvodov, že v žiadnom prípade, aj keď je to vládny návrh zákona, ale v žiadnom prípade ja cenzúru pri slobode slova a vyjadrovania nepodporím. V žiadnom prípade, lebo mám... Nie. To vidíte, vy to ste neboli, hej? Ale nebudem menovať, že kto. Pán poslanec, nemôžeme takto komunikovať. Ale on sa ma pýta. A prosím vás pekne, no, tiež treba sa držať meritu veci. A... Dobre, nebudem ja ďalej čítať ešte pár statusov. Vypísal som si tu ešte nejakých 5, ale jeden ešte spomeniem. Keďže ma ten Facebook zablokoval, že tá cenzúra je ale už fakt, že niekoľko ročná. Pán poslanec, pri všetkej úcte, nemôžete tu na vlastné nejaké krivdy prezentovať pri obhajovaní alebo rozprave tak zákona? Tak nie vlastne, no, tak blokujú, krivdy, blokujú ľudí za názor napríklad, keď sa niekto kriticky vyjadrí k návšteve pani prezidentky. 3 roky po sebe, tretíkrát ide na návštevu, som veriaci, ale prekáža mi to, ide na návštevu a stretnutie s pápežom Františkom, ktorý si myslím, že zastáva hodnoty, kým naša pani prezidentka je za potraty, je za registrované partnerstva, je za adopcie a nejde menovať ďalšie, hej, že proste jej hodnoty. Takže mne ako kresťanovi toto prekáža. Inak by som bol hrdý, ako nielen ako občan, ale aj ako zákonodárca slovenského parlamentu by som bol hrdý, že prezidentka takej malej krajiny, že je poctená tretíkrát stretnutím s papežom, ale keďže nesotožňujem sa s jej hodnotami a s tým, že ako vystupuje ako prezidentka pre niektorých ľudí, takže to by som mohol pokračovať, ale nejdem zdržiavať, mám tu toho viacej vypísané narýchlo, ale spomeniem jednu veľmi vážnu vec. Videl som aj spomínanú pani prezidentku, nech sa vyjadrí, aj denník, tu budem menovať, aj denník SME, lebo jej prispievateľ do denníka SME, pán Ondrejička,
zaútočil na veriacich ľudí za názor. Citujem jeho slova. Možno som si to nestihol presne do písmenka prepísať, ale podstata bola taká. Citujem pána Ondrejíčka, prispievateľa do denníka SME. Že sa niečo robí s homofóbiou, začnem veriť až vtedy, keď sa Kufa s Halkom, Kufa nie Štefán ani Filip, ale Maroš Kufa, kňaz, ktorý sa stará o stovky bezdomovcov, bez rozdielu, či tam ide o progresívnych ľudí, liberálnych, kresťanov, katolibáncov, alebo ja neviem akých týchto. Možno aj keby, nie možno, ale určite by sa postaral aj o fašistu, keď už tu niekedy v tom plene zaznieva to slovo často. Ale tento Ondrej, pokračujem ďalej, budú o nesmrtelnosti Krista sa budú baviť vo väzenskej cele. Kuriak bude načúvať spoza steny a témou diskusii vo väzenskej jedálni bude, že kam dať Krajniaka, ministra Milana Krajniaka, s Dimešim, jeho meno nejdem vyslovať, lebo neviem ho, takže s Jurajom Dimešim. Ďalej bolo, pretože homofobo-fašistické krídlo budovy obsadili redakcie Postoja a Štandardu. Takže jediné dva konzervatívne médiá, o ďalších neviem na Slovensku, čo ešte ako tak sa snažia hájiť hodnoty. Takže si tento progresívny prispievateľ si dovolil vyhrážať väzením konzervatívne zmyšľajúcim ľuďom. Takže cenzúra už je dlhšie, takže určite nemôžeme podporiť tento zákon. Tak aj na záver vás chcem poprosiť a požiadať a navrhujem stiahnuť a vrátiť navrhovateľovi tento vládny návrh zákona na prerokovanie. No, ďakujem.